Toto, čo chceme uviesť a svoje zmeny pripomenúť v rámci vládneho rozpočtu, v rámci toho vidieku, v rámci tej našej kampane Voda, pôda, les, ktorú Národná koalícia presadzuje v tomto parlamente. Tak prvým bodom bolo, aby sa Slovenskému rybárskemu zväzu, ktorý, podotýkam, spočíva v 123 000 obyvateľov tejto krajiny, ktorí sa starajú o naše vodné toky, starajú sa o to, aby potoky boli priechodné, starajú sa skrátka o to aj nad rámec vodohospodárskeho podniku, podotýkam aj všetkých, starajú sa o to, aby tieto potoky boli čisté, starajú sa o to, že zarybňujú všetky tieto toky a aby nám ostali všetky pôvodné druhy rýb na Slovensku, ktoré tu máme, takisto sa starajú o rybníky, ktorých majú obrovské množstva vo svojej správe, vo svojom majetku dokonca. Skladajú sa na to v rámci vlastných rozpočtov, čo sa týka za rybárske lístky, čo sa týka z členského. A podotýkam, že v rámci neschopnosti životného prostredia tu máme neriešeného kormorána, ktorý spôsobuje len rybárskemu zväzu na tečúcich vodách, podotýkam, len tečúcich vodách, 1,8 milióna eur ročne straty na tom, že ryby, ktoré dochovajú, dopestujú v nasadkových rybníkoch, takisto ich porozvážajú po celom území Slovenskej republiky, tak tieto ryby skrátka tie kormorány požerú, pretože jedná sa o nepôvodný druh. Nevieme ho momentálne riešiť a je to taký istý problém ako premnožená populácia medveďa, ale aj ostatné živočíchy, ktoré narušili svojím neprispôsobivým správaním sa slovenskej prírode práve enviro-ekoaktivisti, ktorí nevedia, že zasiahli do prírody rozvratným spôsobom. Čiže nejaká suma 150 000 eur ročne, aj to podotýkam, nechceli sme nad rámec konsolidovaného rozpočtu, chceli sme to z rozpočtu Ministerstva životného prostredia, ktorý je mimochodom okolo 380 miliónov, aby tejto organizácii, ktorá zakrýva 123 000 ľudí, poukázali ročne na infraštruktúru a fungovanie organizačných zložiek smiešných 150 000 eur. Viete, čo to je? Ako kvapka kvapátkom do vane plnej vody. Takže nenašlo sa pochopenie. My z Národnej koalície sa jednoducho nebudeme ďalej takýmto spôsobom na to prizerať a urobíme všetko preto, aby sme dokázali nehanbiť sa pozrieť do očí ľuďom, ktorí nás do tohto parlamentu zvolili.